Mozaiku Šúrskeho kanála vytvárajú rôzne druhy stromov, medzi ktorými vyniká hlošina úzkolistá. Je to pekný dekoratívny strom so žltými kvetmi a bielostriebristými listami. Plod je elipsovitá bobuľa podobná olive. Ivančania ju poznajú ako planú olivu. Katalpa bignoniovitá a jej kvety vhodne doplňajú tento nádherný obraz. Je jar a katalpe vyrastajú nové listy. Ale mimoriadne dlhé strukovité plody sú na strome ešte z minulého roka. Zostávame v záhrade, lebo našu pozornosť zaujal jeden z najvyšších domácich stromov, dorastajúci do 50-metrovej výšky. Je to javor štíhly. Pozoruhodné sú jeho plody, jednokrídlová naška a bohatosť týchto plodov. Pod konármi javora v trávnatej ploche sa lesknú hlávky iskerníka plazivého. Táto čeľaď je veľmi bohatá, má mnoho druhov a všetky sú jedovaté. V blízkosti javora vyrástol obrovský topol biely. Už z diaľky je nápadný bielou kôrou a stopkatými listami, ktorých spodná strana je bielosivo plstnatá. Opúšťame záhradu kaštieľa a ideme si pozrieť buk červený. Majiteľkou je Judita Blahutiaková. 20 rokov dozadu, to bolo začiatkom 90. rokov. Banskej Štiavnice, tam bol biologický ústav a ten v záhrade biologického ústavu rastol takýto istý búk a odtiaľ sme výhonok maličky, asi 20-30 cm dlhý a tenký jak špajdla. Aj obyvatelia nových domov vyzdobujú kríkmi svoje okolie. Pri tomto dome rozkvitol pajazmín vencový. Jeho biele kvety sú nielen nádherné, ale majú aj veľmi príjemnú, intenzívnu vôňu. Stačí jeden krík, aby rozvoniavala celá ulica. Hlohyňa Šarlátová je vďačný krík na vyplnenie voľného miesta v záhrade. Vďačný je preto, lebo je dvakrát pekný. Na jar veľkým počtom bielých kvetov, na jeseň bohatou úrodou červených plodov. Nezdá sa vám, že baza čierna je krajšia s týmto súkvetím bielých kvetov ako s čiernymi gulatými plodmi? Lenže čo s hularom bez plodov? Lipa sa v 19. storočí stala symbolom slovanskej vzájomnosti a preto aj táto lipová aleja vedie k mohyle Milana Rastislava Štefánika. Lipa nie je len symbolom, ale aj medonosným stromom s voňavými kvetmi, ktoré majú liečivé účinky. Verím, že už ste absolvovali aspoň jednu nedeľnejšiu prechádzku po tejto ceste. Všimli ste si túto farbou nevýraznú, ale až 2,5 metra vysokú burinu? Je to voškovník obyčajný, ktorý má veľké trojuholníkové listy a bohatú úrodu kvetov a tie produkujú aj obrovské množstvo semien, ktoré vietor roznáša aj do susedných chotárov. Toto sú semená bolševníka veľkého. Je to invazívna, silno jedovatá bylina, ktorá dorastá až do 3-metrovej výšky. Aby sa nezlomila a odolala vetru, musí mať silnú, hrubú stonku. Klokoč perovitý je nenápadný strom. Z tvrdých semien jeho neprehliadnutelných mechúrikovitých plodov si len prednedávnom babičky robili ružence a dievčatá korálky. Táto bylina nás láka svojimi nevšednými tvarmi a prenikavou farebnosťou. Jej plody a kvety. Je to jedovatý ricín obyčajný.
Domnievate sa, že táto zeleň je burina? Myslím, že aj ivanská bylinkárka by s vami súhlasila. Je to liečivý múrovník lekársky. Málo kto ho pozná a pritom zaberá celé plochy v ivanských lesoch. Touto cestou kráčame k Šúrskému kanálu, kde uvidíte rastlinu celkom pôvabnú, aj napriek tomu, že je celá pokrytá ostňami. Je to štetka lesná. Fialové pásy na hlávkach prezrádzajú, že práve kvitne. Hrdo sa pne nad všetkými rastlinami, ako by oznamovala, som nedotknuteľná. V jej blízkosti sa vo vetre kolíše žltý ladenec rožkatý, aj ľubovník bodkovaný a biely hviezdník ročný. Opäť sme pri vode, kde má svoje domovské miesto Jelša Lepkavá. Je to mohutný strom a na konároch môžete vidieť ešte nedozreté zelené šišky, suché kvety, jahňady a minuloročné hnedé šišky, ktoré sú už bez semien. Ovisnuté konáre buka smútočného navodzujú clivosť. Je to kultivar buka lesného a preto sú jeho štetinaté plody známe ako bukvice. Tento obrovský strom s množstvom konárov a konárikov je sofora japonská. Jeho bielo-žlté strapcovité kvety kvitnú až začiatkom jesene, keď už iné stromy majú plody. V Ivanke sa nachádza v záhrade kaštieľa, lemuje cestu na železničnú stanicu a rastie aj pri metre. Všimnite si jej kmeň s hlbokými brázdami a jej plody visiace z konárov ako retiasky z perál. Nemôžu byť všetky dni slnečné. Aj rastliny potrebujú osvieženie v podobe letnej búrky. Jej kvapky určite zmili prach z bršlena európskeho. Je to hojný druh v ivanskom chotári. Má zelenkasté drobné kvety, ale lepšie mu pristanú ružové štvorpuzdrové tobolky, ktoré na jeseň zdobia jeho konáre. Jeho plody pripomínajú zmenšeninu mitry, ktorá slúži ako pokrývka hlavy katolíckych hodnostárov. Jaseňovec metlovitý má peknú korunu, ktorá vytvára jeho príjemný vzhľad. Jeho semená museli prekonať dlhú cestu z Japonska do Európy, aby osviežili aj naše záhrady týmto exotickým stromom. Semená uložené v papierových tobolkách skrývajú v sebe celú charakteristiku stromu. Brečtan popínavý je ker, ktorý potrebuje oporu, preto obrastá stromy, steny alebo ploty. Jeho kvety sú plné nektáru, čo využívajú osy, lebo kvitne až v októbri, keď už inej paše niet. Toto sú jeho prichytávajúce výbežky. Začínajú dozrievať gaštany. O jednom gaštanovom strome nám porozpráva Eva Feketeová. No, po postavení domu, okolo asi v roku 1980, sme zasadili aj tento gaštan. No, sme sa tešili. Trvalo dosť dlho, než boli prvé plody, ale boli pekné, veľké. A doteraz má takú úrodu peknú každý rok, veľké plody, že rozdávame prakticky všetkým susedom naokolo. Počas nakrúcania sme zistili, že takmer v každej ivanskej záhrade rastie aspoň jeden ihličnatý strom. Ako prvú sme objavili borovicu hladkú, ktorú charakterizuje 5 dlhých, jemných ihlíc spojených do zväzku. Jej domovom je Kanada, kde ju nazývajú kráľovnou borovíc. Tieto šišky sú staré, ešte z minulého roka. Medzi ihličnanmi je aj jedľa biela. V súčasnosti sa vplyvom znečisteného prostredia stala ohrozeným druhom a jej zastúpenie v porastoch prudko klesá. Táto je veľmi stará. Ukážeme vám charakteristické usporiadanie jej ihlíc. Silnejším a odolnejším druhom je smrek obyčajný a tento je najvyšší v Ivanke. Má tri charakteristické znaky. Ihličnaté listy, vyrastajúce na konárikoch v špirále,
hnedú borku a veľké šupinaté vysiace šišky. Jediný ihličnatý strom, ktorý na zimu stratí ihličie, je smrekovec opadavý. Jeho ihličky sú krátke, uložené vo zväzkoch, čo potvrdzuje aj ukážka. Úlohou týchto malých šišiek je chrániť semená, až kým nedozrejú. Sa má 18 rokov. A posadili sme ju na miesto tej, bol tam jalovec a ten vyhnul. Tak posadili sme ju. Ale som veľmi, teším sa veľmi s nej roky, lebo každý rok ju ozdobujeme vianočne. Je nádherná. Kebych vedela, že neuškodí tým drátom, tak ešte dokiaľ ja žijem, keby vydržala. Toto bola borovica čierna Márie Rucelovej. Tento smrek strieborný je kultivár s modro-striebornými, veľmi pichľavými ihlicami. Je najviac vyhľadávaný a sadený pre svoje nevšedné zafarbenie. Vedľa smreka rastie tuja západná, ktorá môže mať formu kríka alebo stromu. Má veľmi malé šupinaté listy, ktoré sú účelovo tak pospájané, aby vytvárali vetvičky. Jej hnedé šišky sú iba 1 cm veľké. Kríková forma sa strihá na živé ploty. Pán Cinege nám predstaví citrovníkovec trojlistý. Tak ten strom sa donesol pred 30 rokmi z bývalej Jugoslavie. Môj svokor ho donesol. Tak na skúšku, že skúsi sa posadiť, že teda, že či sa uchytí vôbec v našom prostredí. No ale vidíte, tá klíma je taká, že sa uchytila, celkom sa mu darí. Tie plody sú krásne, vyzerajú jak originál citróny, no nie sú jedle tie citróny, ale ako chuťovo sú úplne jak citrón. Pred 10 rokmi sme boli v Juhoslávii, v Čiernej hore, a priniesli sme si tieto krásne cyprusy, veľkoplodé. Priniesli sme si šišky a zo semienok sme si to vysiali a vypestovali. To bol Roman Hangac. Vyšpuľa obyčajná bola známa už v staroveku. Plody, ktoré majú tvar malého jablčka, sú konzumovateľné až po prvých mrazoch. Ich chuť nie je veľmi príjemná, takže myšpuľu zo záhrad vytlačilo chutnejšie ovocie. Albízia ružová má zaujímavé listy, ktoré sklápaním reagujú na dážď a tmu. Jej plody sú dlhé struky, ale atraktívna je najmä kvetmi. Majiteľ Mário Konrád ju prvýkrát videl v Chorvátsku a neskôr v Seredi, odkiaľ si priniesol jej semená. Dnes má v záhrade až 6 takýchto stromov, možno jediných v Ivanke. Chmeľ obyčajný. Určite ho poznáte, ale tento je divorastúci a preto nás v záhrade poteší len pekne tvarovanými šišticami. Toto je tujovec východný. Má šupinaté listy, podobné ako tuja, od ktorej sa líši iba žltozelenými, zvláštnymi šiškami. Prišla jeseň, obdobie na upratovanie v záhrade i v lese. Čas je neúprosný. A starnutie platí aj pre drevými. Aj v Ivanke sa upratovalo. Pod pílou drevorubača padali prestarnuté i poškodené stromy. O
Odstránené stromy sa nahrádzajú novými, či už náletom, alebo rukou človeka, lebo taký je kolobeh života. Je zákonitý, neúprosný a nemožno ho zastaviť. Thank you.